Ahojte, ahojte, zdravím vás, drahé ženy, na tomto webinári. Ja ešte predtým, ako začnem, tak chcem vás poprosiť, aby ste mi najprv napísali, či ma dobre počujete, či ma dobre vidíte, aby som si skontrolovala technickú stránku. Takže poprosím, napíšte mi a potom sa vlastne rovno pustíme do tejto témy. Ja na ňu som sa veľmi, ale veľmi tešila a je to vlastne moja téma, do ktorej sa už nejaký čas ponáram a ponáram sa hlbšie a hlbšie. Takže poprosím, napíšte mi. OK, dobre, ďakujem, Táňa. Ďakujem krásne. Takže, milé ženy, ešte raz teda vítam vás na dnešnom webinári pod názvom Ako sa spojiť so svojou ženskosťou. Ako som spomínala, je to naozaj téma, ktorú momentálne cítim, že je potrebné priniesť takto vonku a vlastne prinášam to, čím som si ja sama prešla, čím som vlastne, alebo akými procesmi som si ja sama prechádzala, aké dokliky som mala, aké aha momenty som mala a všetko sa mi to vlastne skladalo do jedného veľkého, krásneho, úžasného obrazu a celé toto vlastne také uvedomenie, zvedomenie mi vlastne dochádzalo posledného rok aj pol. Takže ja sa naozaj veľmi, ale veľmi teším, že môžem s vami zdieľať tieto veci a som presvedčená, že to pomôže práve tým ženám, ktoré sledujú tento webinár, či už naživo, alebo či ho sledujete zo záznamu. Ja ho potom uložím na môj YouTube, Eva Petrovičová, a tam potom kedykoľvek sa k nemu poprípade môžete vrátiť. Takže ešte predtým, ako oficiálne začnem, takže poprosím vás, milé ženy, napíšte mi, odkiaľ sledujete, mňa to veľmi zaujíma, z akého kútu Slovenska sa tu nachádzame, či tu viacej prevláda sever, alebo juh, alebo západ, takže napíšte mi. Ja sa nachádzam konkrétne na severe Slovenska, konkrétne zo Žiliny, takže som zvedala, či tu máme niekoho aj z tejto časti, takže kľudne potom píšte. Pokiaľ budete mať akékoľvek otázky počas tohto vysielania, tak mi napíšte dole do komentárov, ja tu všetko pred sebou vidím. Budem odpovedať hneď, ak teda sa to vlastne hodí k tomu, čo budem vysvetľovať, alebo potom po prípade si necháme otázky na záver. Dobre? Takže ja by som sa teda rovno pustila do tejto témy. Ja si myslím, že ženy, ktoré tu mali byť, tak tu majú byť a všetko sa deje tak, ako má byť. Ja keď som si chystala tento webinár a som v podstate rozmýšľala, že či vlastne začať, tak by som začala. Dostaneme sa samozrejme k tomu, ako sa spojiť s tým našim ženstvom, ale ja by som možno začala práve tým problémom v úvodzovkách, že kde to vlastne nastalo. My ženy v podstate sme dlhé roky, my, naše mamy, naše babky a tak ďalej, až dozadu do našej ženskej línie to v podstate ide, že my ženy sme dlhé roky žili v mužskej energii. Ja sa hlasím ako prvá. Žili sme vlastne v mužskej energii a dlhodobo, veľmi dlhé roky a tým pádom to malo vlastne aj svoje následky. A tie následky sú vlastne tie, že sme sa nevedomky odpojili od našej ženskej sily, od našich ženských darov, od nášho ženského, neobmedzeného, nekonečného, vesmírneho potenciálu. Jednoducho sme sa nevedomky od tejto sily odpojili a dlhé roky sme ju nevyužívali. A ja to vlastne vnímam tak, ak ťa zaujíma téma, povedzme, duchovné prebudenie, ženská spiritualita alebo celkovo spiritualita, tak si určite vlastne počula už názov Nová zem. A v podstate momentálne tú našu novú zem momentálne už žijeme a práve toto je naozaj obdobie, kde momentálne nastáva obrovské prebudenie a veľmi veľa ľudí sa práve v tomto momente
už prebudilo, alebo prebudza, alebo sa ešte len bude prebudzať. Ale čo ja vlastne vnímam, že sa celosvetovo, globálne prebudza božská žena, božská ženskosť v každej jednej z nás. A samozrejme u niekoho, ono to ide postupne, samozrejme, že je to proces. A keď sa vlastne pozrieme do histórie, do veľmi, ale veľmi ďalekej histórie, tak kedysi dávno to fungovalo tak, že ženy, ktoré využívali svoju ženskú silu, svoj potenciál, tak boli označované za čarodejnice a takéto ženy upalovali. A tým, že naozaj tu bola veľmi dlhá doba, obdobie patriarchátu, kde naozaj ženy, ako som spomínala, boli ostrihnuté od tej svojej sily, tak práve teraz prichádza ten čas, aby aj tá tvoja božská ženskosť sa v tebe prebudila. A ja proste viem, že keď sleduješ tento webinár, či už teraz, alebo zo záznamu, tak ja proste viem, že v tebe sa to prebúdza, v tebe to už rozkvitá a táto téma ťa nejakým spôsobom ťaha. Niečo ťa to na tento webinár prilákalo a vlastne prilákala ťa vlastne táto vibrácia tejto tematiky. A takto podobne som to v podstate mala aj ja pred cca rok aj pol. Tým, že sa naozaj prebúdza globálne tá božská ženskosť, tak ono mnohokrát a častokrát to ide cez veľké bolesti, veľké zranenia, veľké utrpenia, že žena si naozaj v mnohých prípadoch, nie vždy, ale v mnohých prípadoch potrebuje vlastne prejsť aj tým tmavým obdobím, kde prežíva ťažké a náročné situácie. A je to vlastne preto, aby to vlastne vyplávalo na povrch, lebo práve tá božská ženskosť sa vlastne už pýta na svet. A tie ťažké a náročné situácie môže mať, alebo má každá jedna z nás úplne iné. Niektorá možno prechádza veľmi ťažkým a náročným rozchodom, alebo prešla sa s ňou nejakým spôsobom, ešte nedostala do tej svojej ženskej sily. Možno niektorá naozaj sa jej rúcajú nejaké dlhodobé vzťahy, či už v rámci rodiny, alebo teda partnerských vzťahov. Niekto proste cíti, že v práci, ktorej momentálne je, tak není to proste to práve ono orechové a cíti, že táďalto cesta nevedie. To sa napríklad aj mne nejakým spôsobom takto stalo. Niekomu to môže ísť cez zdravotné problémy, že naozaj tvoje telo ti už dlhodobo ukazovalo, že halo, že už si ma všímaj a ty si to stále nevšímala, až jedného dňa vypukne naozaj vážny zdravotný problém. Čiže naozaj takéto temné údolie môže mať každá jedna z nás. A tým, že vlastne tu v nás ženách prevládala veľmi dlho mužská energia, tak tým pádom vlastne muži sa dali, nie všetci, ale niekto, alebo muži, keď to zovšeobecním, tak muži vlastne boli viacej tej ženskej energii, boli takí ženšteli, ako jedna moja známa povedala, že chlapi pečú koláče a ženy vybavujú nejaké proste veci, ale teraz to naozaj myslím obrazne. Čiže viac sa dali, alebo možno aj ty máš partnera, možno ty aj ty v rodine niekoho poznáš, že naozaj ten muž je viacej v tej ženskej energii a práve žena je práve v tej mužskej energii. Je to vlastne nevyvážené a v takom vzťahu naozaj vznikajú problémy a potom sa to vlastne odzrkadľuje aj na zdravotných problémov ženy, hlavne so ženskými problémami, ale k tomu sa ešte dostaneme. Alebo je to potom vlastne opačný prípad, že muž je v takej tej tvrdej mužskej energii a tá žena v podstate je kvázi v úvodzovkách, nechcem povedať, že žienka domáca, ale v tom zmysle, že všetko vybaví, zariadi, nakúpi deti, práca, všetko okolo toho a vlastne muž príde z práce, vyloží si nohy a tam to vlastne celé hasne. Čiže naozaj je to vlastne nevyvážené. A vlastne počas tejto mojej cesty som naozaj pochopila, naučila, zvedomila si, čo to vlastne znamená zdravá mužská energia a zdravá ženská energia.
No a práve táto božská ženskosť nás vlastne pozýva k tomu, aby sme najprv tieto energie vyrovnali v našom vnútri. Určite ti hovorí niečo vnútorný muž a vnútorná žena. Sú to určité aspekty, je to vlastne energia v každom jednom človeku, či je to chlap alebo žena. A keď tieto energie sú naozaj vychýlené viac do tej zranenej energie, tak toto nám vlastne všetko ovplyvňuje, aj ten vonkajší život, vzťahy, všetko. Čiže je to v podstate klišé, toto si už určite počula, že ako vonku, teda ako vnútri, tak aj vonku, ale je to presne v podstate tak, že naozaj začať treba pracovať v odzovkách same so sebou a to je tá vnútorná práca, vnútorná hlboká práca, energetická práca na energetickej úrovni. A keď začneme takto vnútorne, my ženy sa spája s našim ženstvom, ja budem postupne vysvetľovať a zameriame tú pozornosť do nášho vnútra, tak potom zázračným spôsobom postupne sa bude vlastne meniť aj ten vonkajší svet. Či už partnerské vzťahy, rodinné vzťahy, pracovné vzťahy, všetko vlastne v tom živote. Čiže naozaj najprv je potrebné začať práve v našom vnútri. A teraz sa možno pýtaš, alebo ťa možno napadlo, že ako zistím, že či som odpojená od toho môjho ženstva. Zistíš to tak, ja som si vlastne robila nejaké poznámky, tak ja to potom občas mrknem. Prvým takým znakom je, že pokiaľ žena je odpojená od svojho ženstva, tak má zdravotné problémy ženského charakteru. To znamená bolestivá menštruácia, nepravidelná menštruácia, rôzne gynekologické problémy, ako sú nejaké zápaly, aj zápaly močových ciest, kvasinky, plesne, problémy s otehotnením takisto, čiže akékoľvek problémy, alebo možno práve v tej časti, v tej lonovej časti pod brúškom ťa možno neustále nafúkuje, si sfúknutá, máš proste krče, máš pocit, že vlastne máš akoby vyslovene kamene tuto dole pod tvojim pupkom a to je vlastne to, že už to naše fyzické telo ti dáva tú kontrolku, že niečo nie je v poriadku. A to je vlastne prvý znak toho, keď vlastne žena je odpojená od toho svojho ženstva a ide prevažuje tam viacej práve tá zranená alebo tá tvrdá mužská energia. To znamená, že ona je tak proste, na ktorej tá jej domácnosť proste leží na jej chrbte alebo na tých jej pleciach. Do toho ešte nevrajím, že rieši ďalšie veci, práca, súkromie a tak ďalej. A tá žena je potom naozaj vyčerpaná, sklesla a je to vlastne preto, lebo zase tá opačná stránka tej energie je vlastne vnútorná žena. A tá vnútorná žena je v podstate vyprahnutá ako suchá pôda, na ktorú vlastne dennodenne páli slnko, čiže vypriahnutá, smutná, skleslá, deprimovaná, vyšťavená ako citrona 3-krát, lebo vlastne není vnútorne vyživená a ten svoj život vlastne tvorí a žije práve tou tvrdou zranenou mužskou energiou. A tá vnútorná žena vlastne si pýta tú pozornosť a keď naozaj my si to nevšimneme, tak taký ten najvyšší stupeň, by som povedala, je vlastne cez to fyzické telo, že to telo nám ukazuje, že niečo nie je v poriadku a vlastne tým najčastejším je práve tie ženské problémy. Ďalej, takým ďalším znakom, ako môžeš samu seba bližšie spoznať, je to, že, a to som už spomínala, že tvoríš a žiješ ten svoj život z tej zranenej energie. A čo to znamená zranenej energie? V tom starom svete, ja už vlastne hovorím akoby v minulosti, lebo keď vlastne ty si vravíš čokoľvek v prítomnosti, tak stále tú energiu udržuje, že tu stále je.
Takže ja vždy, keď niečo riešim, ja vždy poviem v minulosti, takže preto budeme hovoriť v minulosti, ale stále sa to ešte niektorých žien určite bude týkať. Áno, vypadla mi myšlienka. Takže v tom starom svete vlastne ženy medzi sebou fungovali tak, že medzi sebou superili, súťažili, podvedome, to nemuselo byť, že vyslovene, ale podvedome superili, súťažili, ktorá je lepšia, ktorá je krajšia, ktorá má hento krajšie a neviem čo. Veľakrát si proste ženy medzi sebou podkopávali kolená, povyšovali alebo ponižovali sa proste jedna medzi druhou. Takto to vlastne fungovalo práve v tom starom svete, kde tá energia nebola ešte vyvážená. Opak toho, ten nový svet, tá nová zem je vlastne o tom, že my ženy si proste máme navzájom pomáhať, inšpirovať sa, podporovať sa, jedna druhu ťahať, liečiť medzi sebou navzájom. A k tomu sa vlastne dostávame a to sa vlastne stane vtedy, keď práve tá žena vstúpi do tej svojej božskej ženskosti a spojí sa so svojou ženskosťou. Ďalšie také vzorce zranenej energie je to, že ženy napríklad, alebo možno ty, ktorá pozeráš, nevie príjmať, celkovo príjmať, či sú to už komplimenty, či je to už ti dá niečo zadarmo, tak sa proste cítiš vina, že niekto ti dal niečo zadarmo. To je vlastne zranená energia, zranený vzorec práve z tej minulosti, že alebo že keď mi niekto niečo dá zdarma, tak ja automaticky rýchlo tomu človeku hneď to musím vrátiť, lebo aby som mu nebola dlžná. A toto sú vlastne presne také tie programy, vzorce, limity, ktoré vlastne my ako ženy sme proste boli naučení z generácie na generáciu. Čiže vlastne nedokážeme prijať. Áno, keď nám niekto niečo, to je taký najčastejší, by som povedala, najčastejší vzorec proste hlboko zakorenený aj v kolektívnom vedomí zatiaľ ešte, že nevieme prijímať. Takže miesto toho zase napríklad opak je poďakovať a ďakujem za tú hojnosť. Napríklad dneska som bola na káve s jednou kamarátkou, dostala som darček od nej, pozvala ma na kávičku, tak som jej ďakovala za tú hojnosť, ktorá vlastne cez ňu prešla ku mne. Takže to je len taká malá ukážka. Ja som si tu aj poznačila, aby som na nič nezabudla, lebo mám tu fakt toho veľa poznačeného. Áno. Ďalší taký vzorec zranenej energie je, keď si ženy alebo žena nasadzuje masku. To znamená, že nie je autentická. Napríklad naozaj necíti sa dobre, prežíva veľmi náročné obdobie, ale vlastne napríklad v práci alebo kdekoľvek pred rodinou alebo pred partnerom proste si nasadzuje masku, falošná pozitivita, že všetko je vlastne v poriadku, ale nevšíma si alebo si neuvedomuje, že naozaj je tam nejaký kvázi problém, ktorý si pýta pozornosť a treba mu dať pozornosť a treba ho proste preliečiť, vyliečiť, aby bol videný. Čiže to je takisto dosť veľký alebo častý vzorec nasledovanie si masiek. Povyšovanie, ponižovanie, to som už spomínala, veľmi zranená energia, keď sa ty nad niekoho povyšuješ, že si niekto viacej, alebo naopak, pokiaľ ty sa ponižuješ, že ty si niekto menej, alebo vlastne ty niekoho dávaš na piedestál, že niekto je viacej ako ty. Takže všetky sme si rovné a ja som pred pár mesiacmi nahrávala také krásne video na Instagram, ktoré so mnou veľmi silno rezonuje a v tom to video nesie myšlienku, že ja nie som viac ako ty nie si viac ako ja, sme si rovné. A to je úplne jedno, či tá žena má toľko rokov alebo toľko rokov, či pracuje ako predávačka v obchode, alebo či
je taxikárka, alebo či je nejaká, neviem, manažérka, je to úplne jedno, ale všetky sme si rovné. Ďalej. Takisto častý problém, keď dávam samu seba na posledné miesto, to je to, čo som spomínala na začiatku, že to je tá žena v domácnosti, ktorá všetko vybaví, zariadí, deti krúžky, obed, večera, upratané, neviem čo, nakúpené ešte do práce, ale v podstate tá žena vnútorne nie je vyživená. A tu ti chcem vlastne povedať, drahá žena, že ty si na prvom mieste vo svojom živote. To není egoizmus, to je sebaláska. Ty si na prvom mieste. Lebo pokiaľ ty budeš vnútorne vyživená, budeš vnútorne spokojná, naplnená, tak presne takáto energia z teba pôjde. Lenže pokiaľ žena je vyčerpaná, vyšťavená, nervózna, podráždená, cíti sa ako proste naozaj vyslovene ako vyžmykaná handra citrón na 3-krát, tak čo z takejto ženy pôjde? Takže len vyživená žena, vnútorne vyživená žena dokáže rozdávať svetlo ďalej. Ale podráždená žena, čo bude rozdávať proste doma, v domácnosti, svojim deťom, svojmu partnerovi? No len to, ako sa cíti. Čiže polož si otázku a naozaj si na ňu úprimne odpovedz, alebo si kľudne môžeš aj zavrieť oči, zhlboka sa nadýchni párkrát. A moja otázka znie, čo ťa vnútorne vyživuje? Čo to je? Čo ti naozaj vnútorne urobí dobre, že si vnútorne vyživená, si naplnená, spokojná, že ten tvoj pohár je plný. Čo to konkrétne je? A to je vlastne aj na čo doporučujem, aby si prišla, keď tak inakšie kľudne sa podiel dole do komentárov, a môžeme sa takto navzájom inšpirovať a možno tam uvidíš niečo, čo si povieš, že toto by som brala, alebo toto by mi urobilo dobre. Takže kľudne dole do komentárov, či už pozeráš live alebo zo záznamu, tak sa podiel s nami, čo teba vnútorne, ale naozaj vnútorne, že dopraješ ten čas, tú energiu v sebe. Áno? Nie, že ideš, alebo že ja neviem, že ideš s deťmi vonku a to ti urobí dobre, alebo že ja neviem, manželovi dáš masáž a on je potom spokojný. Nie. Ty, áno, ty, aby si bola vnútorne vlastne vyživená. Keď môžem povedať za seba, čo mňa vnútorne vyživuje a môžem takto medzi vami v tomto našom kruhu online novom zdieľať, tak je určite príroda. Proste to ja milujem, proste do prírody. Ja sa už teším na jar, keď proste už vidie to slniečko, aby sa to oteplieva všetko, sadnúť na bicykel a proste sa previesť, alebo len mnohokrát, len naozaj, keď je pekne, len sadnúť si na trávu a len rozjímať. To ma naozaj vnútorne vyživuje. Áno, Zuzka píše, že keď si nájde na seba čas a ide vonku na Nordic Walking. Áno, do prírody, presne tak. Takže mňa príroda najviac. V zimnom období milujem saunu. Wellness, proste ísť do wellnessu a naozaj ticho. To je ďalšia vec, ktorá ma vyživuje. Ticho. Niekedy naozaj len doma proste si zapaliť sviečku, pustím si hudbu, zapalím si vonú tyčinku a len ticho. Len tak relaxujem, len som sama so sebou a len ticho. A keď si ešte zhasnem v miestnosti, ja mám tmu a len tie sviečky svietia, do toho tá jemná hudba. A niekedy si dám na telku falošný, jak sa to povie, oheň, čo ide, ja si nemôžem spomenúť. A dneska som si to pušťala. No, viete, čo myslím. Takže to si pustím, takže toto ma vnútorne naozaj vyživuje. Ale takisto ma potom vyživuje, keď napríklad s manželom ideme spolu na prechádzku, na nejaký výlet, na nejakú turistiku, kde naozaj si to užijeme sami dvaja bez detí. Keď nepúčem hučanie za svojím chrbtom, takže proste toto naozaj mi vie urobiť mne veľmi vnútorne dobre a dobijem sa. A ono je to presne o tom, že zoberte si, že z vybitého telefónu nikomu nezavoláš.
skús zasadiť do vyprahnutej, vysušenej pôdy nejaké semienko, proste nič ti z toho nevyrastie. A my vlastne, my ženy sme v podstate ako pôda, čiže aj my sa potrebujeme vnútorne vyživiť. Áno, krv, áno, ďakujem Zuzka. A Monika, meditácie, pozerám do ohňa, áno, aj toto, presne, len tak pozerať do ohňa, vonku, na prírodu, alebo keď sneží, úplne také stíšenie, a zase sme pri tom, stíšenie a otočenie pozornosti dovnútra, do seba. Takže, no, ešte vlastne, keď som spomínala v tom starom svete, ženy presne fungovali tak, že si medzi sebou závideli, neprajnosť, súdenie a hlavne, čo je naozaj veľmi hlboký vzorec, zranený, je ohováranie. Áno, že určite si to pamätáš aj ty zo školy, áno, škola, základná, stredná a tak ďalej. Proste medzi sebou sa proste ohovárať. Toto je veľmi, ale veľmi hlboký, zranený vzorec, áno, ktorý je potrebné jednoznačne prelomiť. Takže mala som ho aj ja. A v podstate o všetkom, čo tu ja s vami rozprávam a zdieľam, som si ja sama tým prešla. Ďalej, ja všetko sama urobím najlepšie, čiže to je presne, že tá žena je v tej domácnosti alebo v práci ako otrok alebo sluha, ja všetko, takže treba sa naučiť delegovať, áno, že jeden urobí to, jeden je na nákup, ďalší vyťahne umývačku, proste delegovať, lebo pokiaľ to všetko robím my samé, tak je to naozaj archetyp obete alebo archetyp nejakej otrokyne, ale pokiaľ naozaj tú prácu deleguješ a dôveruješ a dáš to vlastne aj druhým, aby to urobili, tak to je ten archetyp tej vnútornej kráľovnej, že si naozaj dovolíš, dovolíš si tú pomoc, tú podporu aj z ostatnej strany. Potom ďalší silný vzorec, ktorý prevláda, sú slabé osobné hranice. To znamená napríklad, že vo svojom vnútri cítiš nie, ale vonku povieš áno, keď od teba niekto niečo chce. Len aby bolo dobre, len pre pokoj rodiny, zase sme pri tom vzorci, len pre pokoj rodiny, tak ja to teda urobím. Ale celé tvoje vnútro kričí nie, nie. Takže silné osobné hranice, keď cítim nie, poviem nie. Keď cítim áno, poviem áno. A tu je ďalšia ešte vec, ktorú ja som si veľmi k sebe privlastnila a chcem to s tebou zdieľať takisto. A kľudne si to aj napíš, a mne toto naozaj veľmi pomohlo a je to, čo je najlepšie pre teba, je najlepšie aj pre druhých. Čiže ešte raz, čo je najlepšie pre mňa, je najlepšie aj pre druhých. A pokiaľ by si mala z tohto webinára zobrať len túto jednu vetu, tak len táto jedna veta ti proste zmení vnímanie seba, vnímanie sveta a keď zmeníš to vnímanie seba, tak sa zmení vlastne ten vonkajší svet. Áno, Zuzka píše, že tiež momentálne prechádzam tým, som vyšťavená, unavená a bážim po kľude a stíšení sa. Áno, poznám. Ďalej, že my ženy veľakrát chceme zachraňovať, hlavne naše deti, áno, čiže to je taká opičia láska, že všetky chcem zachrániť. Nie, niekedy proste človek, aj tí deti proste potrebujú spadnúť na hubu s prepáčením, ale proste my nikoho nemôžeme zachraňovať. My môžeme proste našim svetlom svietiť, ako som spomínala, že len vnútorne vyživená žena dokáže rozdávať svetlo, čiže my ženy sme tu od toho, nie aby sme niekoho zachraňovali a ťahali ho z nejakých sračiek s prepáčením, ale práve aby sme tou našou energiou mu vlastne svietili na tú cestu, ukazovali tie možnosti, že aha, pozri sa, dá sa to aj inak. A vlastne tou našou ženskou energiou automaticky aj liečíme druhých. Keď žena začne liečiť samu seba, tak automaticky lieči svoju matku, čiže vlastne dozadu
ale automaticky lieči aj svoju dceru, čiže dopredu a ďalšie ženy v jej okolí. Tá energia, ženská energia je obrovsky liečivá. Čiže nikdy nikoho nezachraňujeme, ale tým našim svetlom len svietime. A ja som včera čítala také PDF-ko, alebo čo to bolo, a úplne s tým rezonujem a sa mi to tu inakšie úplne sa mi to tu hodí, takže chcem s tebou zdieľať. A božská ženskosť je ako kvet. To znamená, že predstav si kvet, príklad rúžu, ktorá rozkvitne naozaj do krásneho, úžasného, farebného kvetu a tie včely proste samé ku tomu kvetu prídu a proste ten pel si berú, alebo neviem, jak to funguje, ale proste ten kvet to svojou energiou, to svojou krásou si vlastne pritiahne, vlastne si pritiahol tie včeličky. A takto vlastne funguje aj tá božská ženská energia, že vlastne my na jednej strane nemusíme absolútne nič, ale môže všetko. Ty len tou svojou energiou, tou svojou božskou energiou, tou svojou silou, ktorú proste tí ľudia budú cítiť, ale hlavne budeš cítiť ty, tak ty tou energiou si vlastne priťahuješ proste do svojho života tých ľudí, tie situácie a toto všetko. Čiže si ako ten kvet, tá rúža, ktorá nemusí nič, ale môže všetko. Takže to bolo vlastne o zachraňovaní. No a ešte tu mám jedno, toto by som ešte mohla povedať, je potreba zmeniť druhého. Inakšie vzorce zranenej energie je ich o mnoho viacej. Ak ťa to viacej zaujíma, tak ja to mám vlastne konkrétne rozpísané. Ja som vytvorila zdarma e-book, kde máš vlastne vzorce zranenej energie a vzorce božskej energie a môžeš si to potom stiahnuť na mojej webovej stránke božskejženy.sk, ak ťa to náhodou zaujíma viacej. Potreba zmeniť druhého. Nikdy nezmeníme druhého. Nikdy. Jediného človeka, ktorého dokážeš ty zmeniť, je človek, na ktorého sa každé ráno pozeráš do zrkadla. To je jediný človek, ktorého ty dokážeš zmeniť. Ale keď zmeníš samu seba, tak tým meníš aj tých ľudí okolo teba. Buď zostanú a zmenia sa oni, lebo ty si sa zmenila. Čiže ani nie je ten, že človek sa zmení, ale tebe sa vlastne zmení to vnútorné vnímanie a zrazu ťa už neirituje na tom človeku. Ten človek je stále istý, ale teba zrazu už na tom človeku neirituje to, čo ťa iritovalo predtým. Lebo ten človek ti vlastne iba zrkadlil niečo, čo nemáš ty spracované v sebe. A preto ťa to s prepáčením sralo, iritovalo a ťa to príklad vytačalo. Čiže pokiaľ my to v sebe vyliečíme, preliečíme, tak automaticky už nás to neštve naozaj. A potom je druhý prípad, že veľa ľudí potom aj z nášho života odíde, lebo už nie sme v súlade, ale to je v poriadku. Niektorí ľudia zostanú celý život alebo pol života, niekto týždeň, niekto 2, niekto rok a tak ďalej. Takže, dobre, takže ideme teraz trošičku ďalej, možno by som povedala, že ešte hlbšie sa teraz ponorí. A teraz sa vlastne ponoríme alebo vysvetlím naše ženské centra. Pokiaľ my sa chceme spojiť s našim ženstvom, tak z môjho pohľadu, ja to tak vnímam, ja som si prešla tým procesom, čo teraz hovorím, z môjho pohľadu je potrebné aktivovať naše 3 ženské centra. A to sú naše klenoty. A naše 3 ženské centra. Prvé centrum je naše lono, to je vlastne, alebo sakrálna čakra, lono celkovo, tá časť naše podbrúško, to je naše prvé ženské centrum. Druhé ženské centrum je naše srdce, čiže srdcová čakra. A tretie ženské centrum je naše tretie oko. V našom treťom oku sídli intuícia. To znamená, že keď máme aktivované tieto 3 naše ženské centrá, tak sme prepojené same so sebou. Máme
sme spojené s tým našim ženstvom a proste žijeme tú našu božskú ženskosť. No a keď máme vlastne aktivované tieto 3 centra, ako napríklad to 3. oko, tak tam vlastne sídli intuícia. A intuícia je naozaj veľmi silná u ženách a práve to je to, čo nás má v našom živote viesť. V tom mužskom svete, keď ženy sú naozaj v tej mužskej energii, tak nás vedie práve tá logika, že naozaj musíme mať všetko logicky podložené a proste logika, hlava. Ale to naše prirodzené nie je tá logika, aj keď samozrejme v živote ju používame, to teraz nehovorím, že logiku nepoužívame, ale to naše prirodzené je tá naša intuícia, práve tá intuícia v tvojom živote by ťa mala viesť. Aj keď to nedáva zmysel, nedáva to žiadnu logiku, ale vždy počúvaj svoju intuíciu a kráčaj tam, kde ťa volá tvoja intuícia. Ďalej je toto srdce, ako som spomínala, kde vlastne prežívame naše emócie. A práve žena, ktorá je spojená sama so sebou a naozaj nazvime to teda, že je spojená sama so sebou, tak vlastne žije alebo tvorí ten život tým srdcom. Čiže nie tou hlavou, ale tým srdcom. A to naozaj človek potom cíti. No a potom je to lono, naše posvetné lono. A naše posvetné lono je v podstate ako taká huba, taká špongia, do ktorej sa alebo máme v tej časti, v podstate máme nespracované všetky traumy, zranenia, bolesti, vrátane rôznych sexuálnych prežitkov a zážitkov, či už chcených alebo nechcených, ale nie len v tomto živote, ale vlastne aj z minulých životov. A v tom našom lone vlastne sú zapísané všetky tieto zranenia z celej našej ženskej rodovej línie. No a práve preto všetky tieto veci sa vlastne nesú z generácie na generáciu a práve ty si tá žena, ktorá vlastne teraz sleduje tento webinár, a to nie je náhoda, ktorá vlastne môže preťať tieto zranené vzorce, bloky, neviem ešte, ako to nazveme, ty ich vlastne môžeš preťať, vyliečiť v sebe. A to je to, čo som spomínala, že keď vlastne vyliečiš tieto veci v sebe, tak automaticky preliečuješ celú svoju ženskú rodovú líniu, presvetľuješ, ale zároveň vlastne presvetľuješ práve aj dopredu, aj tých tvojich potomkov dopredu. A tým pádom vlastne aj všetky ženy v tvojom okolí. My, keď sme sa vlastne narodili a keď sme vlastne boli v maternici, tak práve v tej maternici sú vlastne zapísané všetky tieto nespracované traumy a boliestky a my si to vlastne nesieme vlastne v ďalšom, alebo v tomto našom živote. Takže téma lona alebo posvetné lono je naozaj veľmi, veľmi široká. A tu ti chcem dať vlastne taký jeden skvelý tip, ako sa môžeš začať hneď spájať so svojím ženstvom. A môžeme to vlastne aj teraz si urobiť také, povedzme, mini cvičenie. Ale ešte predtým, lono je v podstate miesto, kde zároveň sídli aj naša vnútorná múdrosť, naša ženská sila, náš potenciál. Je to vlastne hologram vesmíru, nekonečného vesmíru. A ešte pozor, to je jedno, či máš fyzickú maternicu alebo nie. Keď nemáš fyzickú maternicu, tak je tam energetická maternica. A vlastne, pokiaľ sa chceme spojiť s našim ženstvom, tak naozaj je potrebné spájať sa s tým našim lonom. A môžeme teraz robiť také mini cvičenie. Dáš si ruky na svoje lono, takto, áno. Toto máš vlastne hore pod pupkom a toto máš dole.
Zavri si oči a pohodlne si sadni. A začni dýchať do svojho lona. Nádych a výdych. Maj stále zatvorené oči a upriam celú pozornosť do tvojho lona. Smeruj pozornosť do svojho lona. Ruky máš stále položené na svojom lone a dýchaš. A dýchaš tak, že pri nádychu sa ti zväčší brúško a pri výdychu sa ti to brúško zmenší. A daj si takto pár vedomých nádychov. Nádych, zväčší sa brúško, výdych, zmenší sa brúško. Stále venuj pozornosť do svojho lona. A teraz, ako si stíšená, ponorená do svojho lona, do svojej energie a máš zavreté oči, tak si polož otázku, opýtaj sa svojho lona, ako sa momentálne má. Nech ti ukáže. Možno ti príde nejaká myšlienka, farba, situácia, čokoľvek. Opýtaj sa ho, ako sa má. Ako sa cíti momentálne. Opýtaj sa, ako mu môžeš pomôcť. A teraz si polož pravú ruku na pravý vaječník a len si navnímaj, ako sa má tvoj pravý vaječník. Môžeš sa ho opýtať, ako sa máš, ako sa cítiš, čo potrebuješ. A stále dýchaj do svojho lona. Stále si ponorená vo vnútri. Teraz si môžeš položiť ruku na ľavý vaječník a zasa si navnímaj, ako sa má tvoj vaječník. Čo cítiš. Môžeš sa ho znova opýtať, ako sa má, ako sa cíti, čo potrebuje. A len dýchaj. Môžeš si pohľadkať svoje lono, spojiť sa s ním. A cez 3 hlboké nádychy sa môžeš vrátiť naspäť ku mne. A teraz kľudne mi môžeš napísať tvoju spätnú väzbu, čo si cítila, čo si zavnímala, aké to bolo pre teba. A toto vlastne naše lono je naozaj posvetné miesto. Je to vlastne priestor, kde vlastne my ženy sa s týmto priestorom absolútne nespájame. Maximálne tento priestor našeho posvetného lona si všimneme, keď máme buď bolesti, že nás tam niečo bolí, áno, rôzne gynekologické problémy, alebo si všimneme, teda keď máme tú nepravidelnú bolestivú menštruáciu, to sme teda ešte nahnevané mnohokrát, že každý mesiac musím takéto bolesti prežívať, čiže nepríjmam to svoje ženstvo, alebo keď v podstate rodíme. Ale za viac menej cez náš život si vlastne na toto miesto vôbec nespomenieme a je to naozaj posvetné miesto, je to naše veľmi silné ženské energetické centrum, v ktorom vlastne sídli tá naša vnútorná múdrosť. A len keď začneš robiť toto, že naozaj dennodenne, každý deň na pár minút sa budeš
sa budeš spájať s týmto miestom, či už ráno alebo večer, každý deň, tak zrazu sa budeš otvárať proste tej ženskej energii, tej božskej ženskosti postupne. A to chcem ešte pripomenúť, že tieto veci, ktoré vlastne ja rozprávam, ako sa spojiť so svojím ženstvom, ako prijať tú božskú ženskosť vo mne, otvoriť sa týmto novým veciam, je to všetko proces. Toto nie sú naozaj veci, ktoré za jeden deň mám vybavené, hej, alebo za týždeň. Toto je naozaj postupný proces, kde postupne sa ti budú proste otvárať nové veci, nové možnosti, nové dokliky, nové aha momenty a tak ďalej. Takže ja sama som stále na tejto ceste. Toto, čo vlastne s tebou zdieľam, tak je naozaj cesta moja, ktorá trvala rok aj pol. Ale stále som na tejto ceste a môjim cieľom je stále neustále ísť čoraz hlbšie k sebe, ale zároveň vyššie. Takže a toto, čo s tebou vlastne zdieľam, tak ja sama robím a sama som si týmito vecami prešla. Takže tu chcem ešte povedať, že keď sa začneš spájať s tým svojim lonom, tak ako som už hovorila, že v tom našom lone je naozaj veľmi veľa nespracovaných traum, bolesti, zranení, nie len z nášho života, ale vlastne z celej rodovej línie. Tam je to zapísané. A pokiaľ vlastne ty si tá žena, prvá žena vo vašom rode, ktorá ide otvoriť tieto veci a ide proste liečiť samu seba, ty si tá žena, ktorá chce a túži sa postaviť do svojej ženskej síly, potenciálov, objaviť svoje dary a začneš sa spájať len so svojím lonom, v odzovkách len, tak môžu prichádzať na povrch aj ťažké veci. Môže sa to začať, alebo môže. A sa to vlastne začať vyplavovať. To znamená rôzne emócie, rôzne pocity, ale je potrebné vlastne v úvodzovkách to bahno vlastne vytiahnuť alebo vyplávať to bahno samé na povrch, aby potom to svetlo mohlo žiariť. Takže toto je naozaj ešte veľmi dôležité. No a ďalšia taká vec, čo naozaj mne extrémne vlastne pomohla ponárať sa čoraz viacej hlbšie do tej mojej ženskej esencie, spájať sa s tou mojou pravou ženskou podstatou, bolo to, že na mojej ceste prebudenia sa do tejto ženskej energie a všetky tieto veci, ktoré ja rozprávam, bol takisto tanec. A teraz samozrejme ja nemyslím tanec ako štrukturovanú formu, žiadna salsa, bachata a ľudovky, aj keď samozrejme toto má tiež svoje čaro, ja proste milujem tancovať, ale teraz vlastne sa konkrétne bavíme o prežitkovom tanci. Tanec je pre nás ženy naozaj veľmi prirodzený a už v dávnej histórii proste to bolo bežné, že ženy tancovali okolo ohňa a tancom si ukazovali, ako sa majú a cez ten autentický pohyb, cez tanec vlastne vypúšťali, prepúšťali tie svoje negatívne alebo nespracované emócie. A stačí sa pozrieť do prírody, keď sa napríklad pozrieš na konkrétne na psa, tak sa niekoľkokrát za deň vlastne vytrasie, lebo vlastne vytrasie zo seba tú, povedzme, tú nespracovanú alebo starú nízkovibračnú energiu. A práve tanec som na mojej ceste objavila a prišiel ku mne, kde práve cez hlboký prežitkový tanec som sa dokázala spájať sama so sebou, kde v hlbokom prežitkovom tanci som naozaj prežila mnoho vecí, či už to bolo liečenie ženskej rodovej línie a rôzne veľmi hlboké veci. A toto ma naozaj veľmi fascinovalo. Na jednej strane, aké je to veľmi jednoduché, sa takto vlastne skrz autentický pohyb spájať sama so sebou. Spájať vlastne tieto aj 3 ženské centra, ako som už spomínala. A prečo to vlastne hovorím? Hovorím to vlastne preto, lebo pokiaľ táto téma ťa naozaj veľmi zaujíma
a je ti blízka a rezonuje s tebou toto všetko, čo ja vlastne s tebou rozprávam a chceš ísť ešte hlbšie k sebe, tak vlastne v rámci tohto webináru chcem ťa pozvať do druhého kola online programu Ponor sa do svojej ženskosti skrz medicínu tanca. Keď momentálne sleduješ toto live vysielanie, tak momentálne sa môžeš registrovať zdarma. Ja potom, tuto aj vlastne aj vidíš stránku božskaženy.sk, takže buď tam sa môžeš registrovať, tam nájdeš tú stránku, alebo potom tú stránku vlastne dám aj dole do komentárov, po prípade, ak dostávaš moje e-maily, tak určite ti aj pošlem. No a vypadla mi teraz úplne myšlienka zasa. Ale to som chcela povedať, že áno, už viem. A máš vlastne možnosť sa registrovať zdarma, keď vlastne pozeráš momentálne toto živé vysielanie. Ak náhodou pozeráš toto vysielanie zo záznamu a už je dávno po februári rok 2024, tak nezúfaj, môžeš stále ísť na moju webovú stránku a tam to určite nájdeš, ale už to nebude zdarma. Ale ak sleduješ live momentálne v tomto období, dnes máme 25. februára, máme spolnový večer, tak máš možnosť sa registrovať úplne zdarma a prežiť si tieto veci, kde na teba budú čakať tanečné cesty, konkrétne v druhom kole 5 nových zbrusu nových tanečných ciest, kde prvá tanečná cesta bude otvorenie srdca, kde pôjdeme, a to je vlastne to naše ženské centrum, jedno z nich, kde pôjdeme do nášho vnútra a práve v tom autentickom pohybe budeš ty liečiť svoje srdce, svoje boliestky a otvárať svoje srdce, aby si mohla svietiť. Ďalej nás tam čaká tanečná cesta Chrám svetla, kde sa opäť ponoríš do svojej vlastnej energie, kde sa budeš spájať so svojím božským chrámom a čo je vlastne tvoje telo. Ďalej tam máme tanečnú cestu liečenie lona, takže naše ďalšie ženské centrum, kde budeš liečiť svoje lono, a to ti vlastne otvorí ďalšie možnosti v tvojom živote. No a ďalej tam je tanečná cesta vnútorná žena, aby si sa spojila so svojou vnútornou ženou, aby si videla, v akom stave je momentálne tvoja vnútorná žena, a aby si tú vnútornú ženu vyživila a potom sa ti vlastne postupne bude meniť celý tvoj život. Takže ja ťa naozaj s láskou, s radosťou pozývam do tohto online programu, kde sa budeme ponárať do našej energie, do nášho vnútra a budeš objavovať doposiaľ nepoznané zákutia svojej duše a svojho vedomia. Tu chcem ešte povedať, mám tu poznámku, aby som nezabudla, naše telo má bunkovú pamäť a naše telo si vlastne všetko si vlastne pamätá a ty práve vlastne aj ten skrz tanec dokážeš veľmi, veľmi veľa vecí uvoľniť, prepustiť, aby si sa tým nemusela trápiť a nemusela si to vlastne niesť vo svojom živote niekoľko týždňov, mesiacov a niekto aj niekoľko rokov. Skrz ten tanec je naozaj o ženskej energii a keď sa otvoríš tej ženskej energii, tak ako som spomínala, bude sa v tvojom živote veľmi veľa vecí meniť, ako sa menilo aj mne, ako sa mi zlepšili vzťahy, ako som našla poslanie mojej duše, ako som si pritiahla nové spolupráce, nových ľudí do môjho života, nové veci proste do môjho života prichádzali a je to vlastne len preto, lebo som sa otvorila tej ženskej energie, to je tá prirodzenosť. Ženská energia, božská ženská energia je nám, ženám, prirodzená. A keď ty sa vlastne dáš do toho svojho stredu, to, čo ti je prirodzené, tak zrazu ten tvoj život proste bude rozkvitať. Ale ako som už spomínala, môže to samozrejme vyplávať na povrch ešte rôzne boliestky, ale potom postupne ten život sa vlastne bude meniť. Takže je naozaj rozdiel už ďalších, 50, 60, 30 alebo koľko rokov v nevedomí, alebo proste si prežijem
prežijem alebo vyliečím nejaké tie zranenia a potom naozaj som v tej svojej plnej ženskej síle, v potenciáli, vnímam tie svoje dary a kráčam vlastne životom ako naozaj vnútorne vyživená žena, ktorá rozdáva svetlo do svojej rodiny, svojim deťom, svojmu partnerovi a ďalším ženám vlastne v jej okolí. Takže ja už dlho asi už nebudem o tom kecať a už som kecala o tom dosť. Ja rovno vlastne tuto aj pod komentár dám teraz odkaz, kde sa môžeš registrovať úplne zdarma, pokiaľ teraz sleduješ live tuto na Facebooku. Môžeš sa registrovať zdarma a poď si to proste zažiť. Poď jednoducho do toho, nič nemôžeš stratiť, len teraz ma napadlo, že iba tie sračky. Ale o tom to je. Proste, aby si sa ponorila viacej hlbšie do seba, aby to staré, ktoré s tebou už nerezonuje, proste si nechala za sebou a proste si sa plnou párou proste rozbehla oproti tomu svojmu novému ja a spojila sa sama so sebou a tak ďalej a tak ďalej. Takže ďakujem krásne. Takže nechávam teraz chvíľočku priestor na otázky. Ak máš akékoľvek otázky, niečo ťa napadlo ohľadne tejto témy, tak nechám minútku, dve, zatiaľ si prečítam, čo ste mi tu písali, ak sú tu ešte nejaké otázky a ja potom vlastne zodpoviem na otázky a potom sa rozlúčime. Dobre? Takže ďakujem krásne. Ďakujem si mi. Áno, teraz som čítala tvoj komentár. Áno, je to cesta. To určite jednoznačne, že je to cesta. Ono to naozaj nejde a zo dna na deň. Aj žena, keď odtehotne, tak neporodí hneď na druhý deň. Áno, proste trvá to nejaký proces. Keď sa napríklad rozhodnete postaviť nejaký krásny dom, tiež sa nepostaví ten dom za jeden deň, ale tiež je to nejaký proces a nejaký čas to trvá. Takže vlastne aj to vrátenie sa späť k sebe je nejaká cesta, je nejaký proces a stále to bude cesta, samozrejme. Takže, dobre, takže pokiaľ teda nemáte otázočky, tak ja budem teda pomaly končiť. Ja vám teda naozaj ďakujem, že ste tu boli so mnou, že sme vytvorili takýto onlineový ženský kruh, že som s vami tieto veci mohla zdieľať, lebo sa už v podstate drali vonku. No ja sa vlastne teším na všetky ženy, ktoré prejdú so mnou toto druhé kolo tohto onlineového programu, ponor sa do svojej ženskosti. No a teším sa na ďalšie veci, ktoré v podstate prichádzajú v rámci projektu Božské ženy. Takže maj sa krásne, prajem ti krásny večer, zároveň aj víkend a určite sa vidíme a počujeme čoskoro. Maj sa krásne, ahoj, pa.